Zdravím všetkých. S Katkou Čičmancovou som sa stretla asi pred 13 rokmi ako jej klientka, keď som si dávala u nej robiť numerologický rozbor. Nesmierne ma fascinovalo, s akou presnosťou vychádzajú jej predikcie. A keď som sa dozvedela, že robieva aj numerologické kurzy, tak bolo rozhodnuté. Numerológia ma naučila vedome si tvoriť svoj život a v radosti. Získala som nadhľad a pochopenie, prečo sa veci dejú tak, ako sa dejú, kedy je vhodné čo robiť, čo nerobiť, na čo si dávať pozor. A je úplne jedno, v akej je to oblasti, či sú to vzťahy, práca, peniaze, zdravie, deti. U detí sme schopní určiť, aké majú danosti, v akom smere im pomôcť, aby sa ďalej rozvíjali. Sme schopní určiť, aké máme životné poslanie alebo karmické úlohy. Myslím si, že numerológia je nesmierne živá a kreatívna a je schopná nás previesť životom trochu ľahšie, aby sme ľahšie zvládali tie veci a boli na ne pripravení. Ja viem, život nám rozdá karty a počas života si ďalšie karty ťaháme, ale numerológia je geniálny návod, ako s tými kartami hrať. A mňa táto hra veľmi baví. Tak už len na záver. Ak chcete byť vedomými tvorcami svojho života, využite kurz numerológie Katky Čičmancovej. Využite jej neskutočné vedomosti, poznanie, schopnosti a prihláste sa na tento kurz. A ja vám už len želám, aby sa vám darilo.